preber sa. Veď povedz niečo. Hej, veď ma neťahaj za tú šnúrku. Nie som splachovať. Veď sa nehnevaj. A pusti už tú šnúrku. Veď ma vyfučíš. A čože si taký smutný, balónik? Ach, mám taký sen. Chcel by som sa vznášať v oblakoch. A čo ti bráni? No veď plafón. Jaj, tak poďme von a postrčíme ťa celou silou k oblohe. To nepomôže. Som plný obyčajného vzduchu. S ním nepoletím. To potom zase klesnem k zemi. Ach, som stále pri zemi. Balónik, veď to vyskúšajme, možno poletíš. Nechápete. Nelietam, lebo nemám plyn. A bez neho k oblakom nevyletím. Počuj, veď si daj fazolu. My so Števkom sme po fazuli plný plynu. Fazula. Nech áno. Budem mať plyn. Eureka. Ja budem lietať. Balónik, len sa toľko nenafúkuj, lebo prask. Prask. Lajo, no, už ho fúkaj. Začneme už. Len opatrne s tou pumpou, nech nám balón nepraskne. Oný, oné. Ja viem, že máš v rukách cit, ale stačí. No, fasa. A teraz mi povedz, kde zoženiem v tejto chvíli ďalší balón. Ako budeme dnes nakrúcať? Oný to, oné. Hej, len jeden sme mali. Oné tu, oný. To vážne? Máš so sebou gumenú rukavicu? No, super. A na čo ti je takáto rukavica? Oný, on. Kvôli psovi? Na čo? Oné.